Fuj, teraz mám zimomriavky, spomenul som si na jeden. A to bol sen. A to bol sen, keď som bol malý, ktorý sa mi snímal viackrát. Fuj, mám zimomriavky. Fuj, úplne som si na to spomenul. Úplne mám hustú kožu, guys. Úplne mám hustú kožu. Lebo úplne to mám pred očami. Mal som tu taký tú spánkovú paralýzu, ak si pamätáte, o ktorej sme sa bavili. Snívalo sa mi, že som sa zobudil vo vlastnej posteli. Úplne živý sen, jak realita. U mami, na byte, samozrejme, kde som vyrastal ako teenager. A v tomto som mal, asi 10 rokov som mal. A zobudil som sa vo vlastnej posteli a počul som nejaké divné, také šepkanie, také že nezrozumiteľné, žiadne slova, proste iba že a stál som, že to čo je, odkiaľ to ide? A išiel som z izby, že počujem, že to ide z chodby. Nechuťáro. No a počul som, že to ide z chodby. Išiel som za tým zvukom a viete, vy keď ste v tom reálnom sne, tak nepoznáte, že to je sen. Všetko bolo také tmavé, mlavé, ponúrené. A teraz, keď si to spätne spomínam na to, tak samozrejme úplne uvedomujem, že to bol sen, ale bolo to úplne nechutne živé. A teraz som tak počúval lepšie, odkiaľ to ide, vošiel som na tú tmavú chodbu. Samozrejme, že celý byt úplne prázdny, taký studený, chladný. Celé to bolo také otrasné. A počúvam lepšie, že odkiaľ ide to šepkanie. Odkiaľ ide to šepkanie a nevedel som nejakým spôsobom to vôbec identifikovať. A zrazu som počul, že to vychádza z vchodových dverí. A jak som sa k nim blížil, tak to šepkanie bolo také hlasnejšie. Tak som prišiel k tým vchodovým dverám a oni majú kukatko. Najhoršia vec na svete v týchto všetkých jeblých snoch a hororoch. Samozrejme, čo ma napadne, pozriem sa cez kukátko. Tak ja teraz som prišiel k tým vchodovým dverám. A cez to kukátko som sa tak pozrel proste, že... Čo to je? A tam stála taká nechutná, vysoká, dlhá, šedá postava, bez tváre. Proste vyzeralo tu jak, neviem, jak ufón, alebo niečo také, proste úplne, keď si predstavíte klasického takého plastického ufóna s takou dlhou hlavou, bez očí, bez všetkého, jak to na mňa kúka, jak som kúkal cez to kukátko, jak som to zbadal, ja som zamrzol, ja som skamenel. Ja cez to kukátko som na to pozeral, ono to pozeralo na mňa, ja som sa nevedel pohnúť. Ja som začal kričať z plných plúc, ale nevidel som ani hlások. Ja som bol nalepený na to kukátku a iba že... Ja som proste úplne kričal, ono to mňa kúkalo a začalo mi strašne pískať v ušiach, ono to tak pišťalo. Ja som kričal a ono to na mňa kúkalo a pišťalo to takým úplne takým vysokým tónom, že ja na to pozerám a nemohol som sa pohnúť. Ja som tak sa strašne zlákol, že som sa zobudil spotený. Proste zrazu som sa zobudil, som vystrelil z postele spotený. Fuj, to úplne teraz, keď som si na to spomenul tam, tak úplne zimomriavky mám, lebo keď si spomeniete na niečo z detstva alebo na niečo také a úplne máte to život, alebo je to strašne taká živá spomienka, tak si úplne spomeniete na ten pocit, aké to bolo nechutné. Nebol to Slenderman, že to bolo niečo vysoké, dlhé, alebo také niečo. To bolo práve, že také... Ono sa to podobalo strašne na takého klasického toho Acti X ufóna. Samozrejme, že pravdepodobne fantázia pracovala, lebo Acti X som kúkal od malička. A videl som tam proste, ja osobne som v hlave mal, že to je ufón. O žiadnom Slendermanovi som vtedy ešte nevedel. Ja som si proste myslel, že to je proste nejaké UFO, alebo také, akože nejaký ufón, alebo také niečo.